vítajte pri tomto videu a v tomto videu mi prišiel balíček od Lupusnely a je tu so mnou moja kamarátka Miuška. Ahoj. Pozdrav, ešte raz. Ahoj. Dobre, takže my to budeme rozbalovať a ja to nebudem otačať, lebo to není zašmrkané. Proste nevedela som, čím to mám zašmrkať. Takže ja to takto postavím. No, keby to držalo. Tak a môžeme ísť na to, takže ja dúfam, že niečo neroztrihne. Aj ona sa na to teší, lebo ona tiež zbiera pečopak. Sakra, vieš čo to? Sakra, no, nevá. Ja to budem tak. Ja sa asi fakt zabijem. Miška, zabiješ ma, keď niečo roztrihnem, že? Áno, zabijem. No, povedz to hlasno do kamery. Áno, zabiješ, dobre, super. Takže, vyťahnem niečo. Ježiš, ne, ne, dúfam, že tam je dopis. To nejde, pre pána Jana. Ježiš, jej, takže, počkaj. Dopis, rozlož. Ale ty sa ničoho nechytaj. Dopis pro Lupusnelinku z YouTube. Ježiš, to je cute. Ja môžem mať tohoto. Ale tam nebude ten pečop. Ja viem, ale ja môžem ho mať. Ale tam není ten pečop v tomto. Ja viem. Ahoj, Lupusnelinko. Tento dopis je pro tebe. Promiň, že s tými slovy jdu trochu navrch. Doufám, že se ti to, co jsem ti poslala, bude líbit. Já už ani nevím, co mám napsat. No prostě máš úžasný videjka a jsi moje oblíbená youtuberka. A když budou zase letní prázdniny, no tak můžu jít k vám nebo ty k nám. Tohle je ode mě vše a zatím ahoj, Lupusnelinko. PS, divně kreslím a píšu. Od Lupusnely. Nie, kreslíš krásne, že je toto nakreslené krásne. Áno. Takže tak a toto, no a proste toto je úplne nádherne nakreslené naozaj. Takže tak, pardon, že počujete nejaké zvuky, ale to sa jednoducho nedá. Pardon, ako Lupusnela mi napísala, že to mám natočiť do videa. Ale ja to natáčam do videa, ako to rozvalujem a ináč to nejde. Ježiš Maria. Pardon, to bola tej maminy, tej mojej kamarátky mamina. Snáď vám to nevadí. Skoč. Dobre, takže toto bol celý dopis, úplne krásne kreslíš. Aj to cute, že si to tam... Túto mačičku som hrozne chcela, že škoda. Není ju zohnať, takže... Môžem mať jedno. Ticho! Takže pečopás nechám na koniec a takže tu je doplněk. Doplněk, ďakujem. A to skúsim. Sakra. Takže, to nejde. Ježiš, je jablčka. Ja už mám zelené jablčka. To sa mi bude hodiť. Ďakujem, Nelly. Mne sa bude hodiť jablčka. To si nechám na to, že počkej, mne sa budú hodiť jablčka, pretože ja mám takéto zelené, to sa mi bude hodiť. Počkej, tak to je bonus. Plišák pro Lupusnely. Jej, plišák pre Lidl Pečop, super. Môžeš, možno. Počkaj. Ježiš, Hello Kitty, pozrite sa. Počkaj, tak ja ukážem ešte do kamery tie jablčka, keby ste ich nevideli. Hello Kitty, to budeš mať tie, ale aj ja to určite budem niekedy používať v videách, ďakujem. Ďalej tu je. Je to ryba?
posielaš mŕtvú rybu, čo? Keď mi posielaš mŕtvú rybu, tak ja ťa zabijem. Ježiš, to je nádherné. Počkaj. To je nádherné, to sa ti podarilo, Nelly. To je krásne. Ďakujem ti moc. Tohto sa nechytaj. Tohto môžeš sa. Tak, ďalej tu mám. Príšerka. Ukáž. A to je trošku také, ja to strihnem. Pardon, že vidíte tuto niečo na spodu, ale proste inak to nejde, lebo to je také. Ježiš, to sú tí styky, že? Áno, pozri! Jej. To si nechám, určite to si nechám. Taká porušorka, to je cute. Ďakujem. Môžem mať túto záhračku? Ty máš tu Hello Kitty. A nie to zmože, tak na to sa veľmi rada poriem. Ale ja sa hrozne bojím, že niečo rozstrihnem. Sakra. Oh my god. Oh my god. To je nádherné. Ticho. Dobre. To je nádherné, takéto dve mušličky. Ježiš, ďakujem ti hrozne. A teraz ideme na to lapasa. Bublinková fólia. Lapasa ma nezaujíma. Bublinková fólia. Tak ja budem mať tohoto pečo. Možno. Také to úplne krásne. Ďakujem. Prsty preč. Poďme takéto krúžku. Ďakujem. Ja som nevedela, že bude taká krásna. A ešte tu je bonus. Ja som zabudla na bonus. Takže, sorry. Ja som skoro zabudla na bonus. Ticho. To čo je? Pre pána Jana, ty mu pozrieš kamienok! Jej! Kamienok. Takže ďakujem, lapasa Nelly. Aj za ten úžasný list. Počkajte, ja to ukážem. Aj za ten úžasný list. Aj za lapasa. Aj za príšerku. Aj za kameň. Aj za jablčka. Aj za Hello Kittyinku. Za rybičku. Ďakujem hrozne. A za tieto dve mušličky. To si to počkaj. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Keď chcete viacej videí s mojou kamoškou, Miuškou, tak dajte určite like, píšte komentáre, dávajte odbery a ja sa s vami lúčim. A čusa!